Ako mali tvoji rodičia svatbu? Klasickou. Hm? Ale velmi romantickou. Fakt? Ale. No? No. Dokonce se hovorí, že to byla nejkrásnější svatba v naší rodině. Čo? Vážně? No tak, prosprávaj mi o tom. Má co ho. Mali tam holubice. Holubice? Bělé holubice. Bělé. A keď si naši povedali ano, ty holubice vyletěly. Odkiaľ? Kňaz jich držel. Ako? V krabici, v zlaté klietke. Ministranti otvorili dvierka a keď si naši povedali ano, holubice. Že? Krásne, krásne. Inak sa hovorí, že tie holubice potom boli, že vraj spolu. Ako pár. Hej. Založili si veľkú, veľkú holubičiu rodinu a žili šťastne, až kým ne... A čo, možno, že ani neumreli. Holubice. No tak jeden z nich bol holub, musel byť. Že? Aha. A na akú pesničku mali prvý tanec? Netuším. Prečo? Celá rodina hovorila vždy len o tých holubiciach. O holubovi a holubici? No, veď tak, no. Ty si si to celé vymyslel? Vôbec netušíš, akú mali tvoji rodičia svadbu? Nie. A čo, ty hej? Bola si im za svedka? Sa opýtam, nie?